Symbol jary a ozdoba centier mnohých miest a dedín krášli opäť aj holícke námestie mieru. Posledný aprílový deň predpoludním vyrástol na svojom tradičnom mieste vyzdobený máj. Popoludní námestie privítal účastníkov slávnostného stavania májky s májovankou. Spolu s predstaviteľmi mesta Holíč sa na ňom ako hostia zúčastnili poslankyňa Národnej rady Renáta Zmajkovičová, zástupca starostky partnerského Hodonína Jan Lahvička, prednostovia okresných úradov Senica i Skalica Marian Honza a Vladimír Kocourek, starostovia okolitých obcí a poslanci Holíčského mestského zastupiteľstva. V príhovore primátor Zdenko Čambal okrem ľudovej tradície stavania májov pripomenul aj iné udalosti a sviatky viažúce sa k prvomájovému obdobiu, vstup Slovenskej republiky do Európskej únie a tiež 1. máj ako sviatok práce. Myslím si, že práci, nielen sa venovať tej samotnej práci, ale je si ju treba v tento slávnostný deň aj pripomenúť. Lebo všetko, čo v našich obciach, mestách, v našom regióne, na našom Slovensku máme, je len z práce rúk našich otcov, našich matiek a mnohých tých, ktorí už nie sú medzi nami, ale vybudovali pre nás ten základný kameň, na ktorom dnes môžeme všetci stavať a budovať naše nádherné Slovensko. 1. máj ako sviatok práce či význam vstupu Slovenska do Európskej únie pripomenula v príhovore aj poslankyňa Národnej rady Renáta Zmajkovičová. Prvomájové pozdravy v rodnej slovenčine odovzdal Holíčanom zástupca starostky partnerského Hodonína Jan Lahvička. 1. máj a začiatok tých májových dní vnímam aj ako taký súzvuk spriaznených duší. O máji sa hovorí, že je to lásky čas. Čiže vám všetkým želám, aby ste toho svojho vyvoleného, svojho milovaného alebo milovanú poboskal, či už pod tou rozkvitnutou čerešňou alebo nejakým iným rozkvitnutým stromom. A keď sa nedarí pod rozkvitnutým stromom, tak minimálne môžete to spraviť tu na námestí pod našou holíckou májkou. Po príhovoroch poslankyňa parlamentu spolu s krojovanými ženami pomohla dokončiť skrášlenie vyzdobenej podmájky, ktorú potom primátor so svojím hodonínskym partnerom spoločne vytiahli k vrcholu máje. Na tradičné májové oslavy zavítali desiatky návštevníkov všetkých vekových kategórií. V peknom slnečnom počasí mohli prežiť príjemné chvíle pri pesničkách májovanky. Kultúrny program spestrilo vystúpenie mažoretiek z centra voľného času a do tanca pozvali deti z Valšátka i dospelí v ľudových krojoch. Nechýbalo tradičné občerstvenie, kalíšek pálenky, domáce koláče a chlieb s masťou a cibuľkou, ktoré návštevníkom ponúkli krojované študentky z Holíckej strednej odbornej školy na námestí svätého Martina.